Tak, dobré ráno, paní Hrušková. Emily, moja. Je to so mnou beznadějné, pan doktor. Pravda. No, já jsem vám hovorila, že si narobíte iba škodu, ak ma otvoríte. Ale ne, žiadna škoda. Do smrti by som si vyčítal, keby sme to neskúsili. Nezabudnite, pán doktor, čo ste mi slúbili. Neresuscitovať. Emilko. Nezúfaj. Prežila som s tebou nádherný život. A povedali ste to absolútne. Presne, pani Hrušková. Nič v našich životoch nemá väčší zmysel, ako odísť z tohto sveta spokojný a vyrovnaný. Pôjdem ešte domov? No, pozrite sa, teraz máte v sebe veľmi silné lieky, ale je pravda, že postupom času sa vaše bolesti začnú stupňovať, takže ja by som radšej navrhoval paliatívnu liečbu na našom oddelení pre dlhodobo chorých. Ja viem, že tu nebudem dlho zavádzať. Pán doktor, nie, Emil. Pacient na smrteľnej posteli má nárok na jedno želanie. Však, pán doktor. Samozrejme. Priveďte mi sem môjho koňa. Mojho Atreja. Chcem sa s ním rozlúčiť. Prosím, vy chcete priviesť živého koňa do nemocnice? To nie je kôň. On je ako človek. Emily, to predsa nejde. Vieš čo, ja ho teba pozdravím. Nie, Emil. Pozrite sa na mňa, my dvaja. Chcete mi povedať, že mi odopriete moje posledné želanie? No, viete, keby som tu bol riaditeľom, čo už istý čas nie som, tak možno by som dokázal presvedčiť sám seba, ale momentálne tu riaditeľka pani Rakovská, pri nej si to neviem predstaviť. Jedine, že by poza jej chrbát, ale viete, ako je to s koňom poza chrbát? Ja vám rozumiem a ja vám pomôžem. Čo, ty chceš prehodiť cez neho neviditeľný plášť, alebo čo? Nie, pomôžem vám presvedčiť Adriana. Čo? Ja vám tiež pomôžem. Adriana. Nie, ja už nechcem počuť ďalšiu jobovku. Žiadna jobovka. Potrebujeme od vás len povolenie. Stačí ústne. No tak. Čo? Aké povolenie? Chceli by sme priviesť do nemocnice koníka. Áno. Koníka? Áno, živého. Ale my všetko po ňom upraceme. Nie. Pacientka umiera. Je to jej posledné želanie. Dobre, tak jej zožente, ja neviem, hodinky s vodotryskom alebo zo skok s padákom. Nie, pacientka je v pokročilom veku a jediné, po čom túži, je rozlúčiť sa so svojím koňom. Áno, ona nemá deti. Ten kôň je jediný, koho má a koho okrem manžela miluje. A ten manžel je tu? Áno. Tak jej bude musieť stačiť on. Počúvajte, ak by ste vyumierali, tiež by vám stačil iba manžel? Ivanka už nie? Takže to čo to? Chcete moju dceru prirovnávať ku koňovi? A vy mu to dovolíte? Veď s ňou chodíte. Nepočkajte, on ju samozrejme neprirovnáva ku koňovi. On iba porovnáva ten vzťah, aký máte napríklad aj ku svojim deťom. Áno. Zvieratá do nemocnice nepatrie. Ale my by sme ho neprivliekli na isku. No, iba k sanitkám. Počujete, Hauptmann, ja neviem. Toto je nejaká pasca, nie? Od vás. Vy máte nejaký vymyslený plán a za rohom bude číhať hygiena. Rakovská, ja som tu jediný, kto stráži váš zadok na tejto riaditeľskej stoličke, ale to asi pochopíte až neskôr. Ale teraz k tomu koňovi. To zviera je pre pani Ruškovú asi niečo ako človek, ako najbližší človek, s ktorým sa chce naposledy rozlúčiť, chápete? No tak dokážte, že máte srdce. Prosím vás. Je to jej posledné želanie. No tak. Vážne, mňa strašne bolí hlava. Ja mám hroznú migrénu. No veď práve preto. No tak už povedzte, že áno. Áno. Dobre. No. Výborné, na 2 minúty. Výborné. Super, poďte. Vám! Môžeme dať pusu? A nechoďte už, prosím vás. A na čelo prídem potom neskôr. Nie, nikde. Poskávam.